Takže čau ľudia, vítam vás Dragon 122164 a dneska si ukážeme, ako postaviť dielo, ktorý normálne bude proste strieľať TNTčka. Takže pustíme sa do toho, budeme na to potrebovať obsidian, redstone, kamennú desku, vodu, páku a TNT. Takže takto si postavíme 7 blokov. Vedľa toho si tiež postavíme 7 blokov. Potom tuto budeme mať ako keby základ toho diela. Sem toto spojíme a toto je už základ toho diela. Takže toto takto predĺžime, aby toto vlastne toto je to spojené a potom takto ešte 2 bloky dozadu. A takto to úplne celé proste musí byť. Vlastne 3 bloky dozadu. Potom takto to postavíte, ešte takto. A tuto to ešte bude takto. Ja si sem ešte takto dám torčku a potom som mám ešte niečo. Takže na toto si dáte ešte jedno. Vlastne, ale tam, kde sa to už spojuje vlastne. Takže takto. Ešte kde sa to spojuje. Vlastne toto je ten spoj. Potom sa takto dáme kamennú desku. A toto vlastne budeme mať taký priestor, ukážeme si potom na čo vám, takže sem dáme vodu po tú kamennú desku. Vlastne tá kamenná deska je takto položíme jednu, na tú druhú a máme takto kvôru. Potom sem si dáme nakoniec ďalšiu kamennú desku a potom vlastne takto, teraz ten redstone. Dajme si takto redstone, dávajte si pozor, pretože tuto nemôže byť redstone, inak vám to zapali všetky TNTčka, to nemôže byť. Ale naopak, tuto musí byť všade redstone, potom si ukážeme prečo. Potom, sem si dáme páčku. Čo budeme robiť s torčkami? Iba takto si proste dáme na okrasu, nie. Sem si dáme takto, aby to dielo vyzeralo nejako demenciálne. Neviem, či to vôbec slovo, ale to je vážne, no. Takže to dielo takto bude vyzerať. Takže TNT dáme takto. Nad týmto nebude vlastne to, ne? TNT. Ale nad týmto bude TNT. Tuto, čo mám potečiť, tak tam bude TNT. Vlastne tu není redstone. Tuto je redstone. Takže zapalíme pačku. Tam nie je čo, lebo tieto sa zapalia vlastne a to je ten posledný. Teraz som si tak zapalil ten posledný a vystredíte to TNT. Takže máme to postaviť, je to dobré napríklad na multiplayer, keď sa na niekoho našlete, že proste takto proste tu bude mať barák, proste vy na tom nechcete mať žiadny podiel, tak proste iba postavíte, proste tu bude mať barák. A keď to podľa chcete, tak až toto nevypnete, tak potom je dosť veľká šanca, že sa vám to zapalí tie a toto vám celé vybuchne. Takže proste sa naštvete na neho, zapalí, že to posledné TNTčko, teraz zapalí to posledné TNTčko, vybuchne a vybuchne mu vlastne aj barák. Je to určite dobrá vec, alebo skôr žela. Takže takto sa stáva dielo a ja už žijem, takže čau. A ešte k tým torčkám, tie sú tam není potrebné ani tam, je to tak na okrasu. Tak ja už žijem, tak čau.